sme sa obávali, pretože sme to počítali, že keď sme tu hrali nejak, neviem, pred pár rokmi bolo 350 ľudí, o rok na to bolo 250 ľudí a pred rokom bolo 150 ľudí, tak sme dneska počítali, že bude 50, tak sme veľmi radi, že proste, že na nás Žilina nezanevrela, no. Proste to nadšenie také, že punk no dead, ako tá vec, že to furt je, hej, že rôzne štýly zakapínajú a menia sa na niečo, ale ten punk proste pretrváva, lebo je to stále aktuálna filozofia a aj vtedy to bolo podľa mňa oveľa revolučnejšie. Ja čo si pamätám, že vtedy to bola revolta dosť výrazná, lebo ísť po ulici s nejakým kohutom alebo pohybianým bolo aj nebezpečné. Chystáme už dlho práve, že nejaký materiál, ale stále je málo pesničiek, takže je to hanba, ja viem, je to hanba, ale ide to jak z chlpatej reky, ale zase ako človek není stroj a to je ako v manželstve, proste tiež niekedy už ako nemôže sa tlačiť na pílu. Ja verím pevne, to už hovorím asi 7 rok, že budúci rok proste to nejak vyjde, no. Yeah.
Všetko jedne sú OK, všetko je horaj. Každému je dobre, každému je fajn. Kde sa každý smeje a dobre sa báva. Keď v lesom to hreje, je skvelá návada. Všetko jedne sú OK, všetko je horaj.